Holíčania dostali v tomto predvianočnom období nevšedný darček. Multifunkčné športové ihrisko na ulici Márie Terézie. Symbolickým prestrihnutím pásky ho slávnostne odovzdali do užívania 10. decembra. Mesto Holíč sa tak ako málo ktoré iné porovnateľné na Slovensku môže pochváliť už 5. takýmto športoviskom. Podujatie sa konalo aj za účasti žiakov základných škôl. Ako uviedol primátor v príhovore, sú to práve deti a mládež, pre ktorých je toto nové športovisko určené. Je to 5. športové ihrisko, ktoré slúži tým našim najmenším. Sú perfektne proporcionálne rozmiestnené dve tu na štadióne, dve v školských zariadeniach základných škôl a jedno teraz, verím pevne, že nie posledné, na tej ďalšej strane mesta Holíč, na sídlisku Márie Terézie. Multifunkčné ihrisko sa mohlo zrealizovať najmä vďaka dotácii vo výške 38 000 eur z Úradu vlády Slovenskej republiky z programu Podpora rozvoja športu na rok 2019. Z vlastných zdrojov vyčlenilo mesto Holíč sumu 40 826 eur. Stavebné práce realizovala firma Maro SRO Sučany. Ihrisko s veľkosťou 33x18 metrov s povrchom z umelej trávy bude slúžiť ako športovisko pre futbal, volejbal a tenis.